Sledujúce správy pre 14. januárový deň roku 2020. Prezident Alexander Vučić navštívil dnes továreň Meita Europe v Bariči pri Obrenovci, kde prebiehalo školenie pre nových zamestnancov a prednáška pre žiakov Obrenovskej technickej školy, ktorá sa organizuje v tejto továrni. Osobitne ma teší skutočnosť, že sa zaoberáme duálnym vzdelávaním, ktoré prebieha v takejto silnej továrni v Obrenovci, prizvukoval Vučić. Spoločnosť Meita Europe vyrába automobilové súčiastky, časti motorov a priemyselné súčiastky. Prvá továreň v Bariči pri Obrenovci bola otvorená v apríli 2017 a druhá v lani v júni. Meita do dvoch tovární investovala 150 miliónov eur a v tejto chvíli zamestnáva 3050 ľudí. Avšak potrebujú stále nových robotníkov a preto neustále organizujú školenia pre nových zamestnancov. Ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová a predseda čínskej spoločnosti China Railway Jan Zhongmin hovorili dnes o realizácii projektu modernizácie rýchlej trate z Belehradu do Budapešti. Projekt modernizácie tejto rýchlej trate je veľmi významný pre Srbsko, lebo sme súčasťou globálnej iniciatívy Pás a cesta. Sme na to veľmi hrdí, lebo to hovorí o vzťahoch Srbska a Číny. Týmto projektom sa Srbsko znovu dostane na pozíciu tranzitnej krajiny, cez ktorú prechádza rýchla trať, vyhlásila ministerka. V marci bude zakončený ich 34 kilometrov na ľavej trati Belehrad-Stará Pazova. Do októbra bude modernizovaná aj pravá trať. Do jesene 2021 by mal byť zakončený úsek do Nového Sadu a v marci tohto roku začnú práce aj na treťom úseku trate z Nového Sadu do hranice s Maďarskom, vysvetlila Michajlovičová. Ministerka poverená európskou integráciou Jadranka Joksimovičová odkázala, že je ohromená a prekvapená komentárom o iniciatíve o znížení volebného cenzu späť na 3% spravodajcu Európskeho parlamentu Vladimíra Bilčíka. Ten vyhlásil, že sa volebné pravidlá nemenia v roku volieb. Joksimovičová podobne reagovala, aj keď ide o vyhlásenie predsedajúcej delegácie Európskeho parlamentu pre Srbsko Tanje Fajonovej. Menovaná vyhlásila, že sú radikálne zmeny volebných pravidiel tesne pred voľbami nebezpečnou taktikou. Zajtra sa pre žiakov vo Vojvodine začína druhý polrok v školskom roku 2019-2020. Podľa vzdelávacovýchovného kalendáru, ktorý schvaľuje pokrajinský sekretariát pre vzdelávanie, zimné prázdniny sa začali 24. decembra 2019 a končia dnes. Plaketa miestneho spoločenstva Vojka ako zaslúžilému občanovi posthumne bola udelená Božkovi Zekovičovi. Najúspešnejší poľnohospodár z Vojky pre minulý rok je Dušan Vasilievič a podnikateľka Jasna Trajkovičová, ktorá vyrába sladké ozdoby pre torty. Už tradične pred pravoslávnym novým rokom miestne spoločenstvo Vojka odmenuje svojich spoluobčanov a na včerajšej slávnosti odmenu pre najupravenejší dvor dostala Jelica Božkovičová. V oblasti kultúry je najúspešnejšia mužská spevácka skupina Perutičania a najlepší športovec je Bojan Džepina, majster sveta v kickboxe. Vo verejnej humanitárnej akcii, ktorú inicioval obecný Červený kríž v spolupráci so Strediskom pre sociálnu prácu a Domom zdravia, v priebehu niekoľkých dní zozbieraných je 110 tisíc dinárov pre špeciálny zdravotný vozík. Potrebuje ho trojročný chlapček, hatený v rozvoji zo Staropazovskej obce. Časť prostriedkov zabezpečil Červený kríž, tiež Speed Hunt autotím zo Starej Pazovy na nedeľnejšom zoskupení mini automobilov, keď bolo zozbieraných takmer 58 tisíc dinárov. Do akcie sa zapojili aj početní spoluobčania. Vozík je objednaný a mal by byť doručený v priebehu 4 týždňov, uvádza sa na Facebook stránke Červeného kríža. Meteorológovia na zajtra ráno ohlásili slabý mráz, hmlu a nízku oblačnosť. V predpoludnejších hodinách hmla sa rozplynie a popoludní možno očakávať aj slnečné obdobia a trochu teplejšie. Fúkať bude slabý juhovýchodný vietor, tlak nad normálnou hodnotou. Najnižšia teplota minus 3 až minus 1 stupeň a maximálna 0 až 9 stupňov Celzia.
a tento dnešný chladný a hmlistý večer. Vážení diváci, odporúčame vám, aby ste strávili aj naďalej pozerajúc a počúvajúc programy Rádio Televízie Stará Pazova.